Európska rada sa venovala oblasti ochrany konkurenceschopnosti Európskej únie v rámci globálneho sveta, aby sme trh Európskej únie, náš spoločný trh, kde sme teraz slávili naše 30. výročie tohto spoločného trhu, aby sme ho vedeli chrániť v globálnom svete a chrániť jeho konkurencieschopnosť. Na druhej strane z tohto hľadiska vnímam rozporuplne to rozhodnutie, že od roku 2035 sa nebudú môcť používať spaľovacie motory a predávať autá so spaľovacím motorom. Práve preto, že na jednej strane áno, je veľmi dôležité, aby sme robili kroky, ktoré zvyšujú ochranu životného prostredia, aby sme hľadali zelené technológie, zelené riešenia. Ale my nemáme riešenia, ako chrániť konkurencieschopnosť európskeho trhu v rámci trhu s elektromobilami. A práve toto sa týka veľmi Slovenska, kde my sme sekundárne závislí od Číny, čiže v rámci toho automobilového priemyslu. Naše firmy sú sekundárne veľmi závislé od Číny a práve toto rozhodnutie Európskej rady a tento krok bude znižovať konkurencieschopnosť našich firiem, slovenských firiem a môže to mať dramatické dôsledky pre hospodárstvo na Slovensku. Čiže z tohto hľadiska si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme sa v rámci našich rozhodnutí vždy venovali aj ochrane tej konkurencieschopnosti.